Davaj uvádza rozprávkový príbeh z 1001 noci, Alibaba a 40 zbojníkov. Čo ťa tak vydesilo? Pozdravujem ťa, pane. Dobré ráno, Alibaba 33. Zdravím ťa, kráľ môj. Si veľmi silný. Oh, a chrabrý. Od rána si zničil už 3333 balónov. Áno, a mám hlad ako vlk, takže sa teraz poriadne najem. Už sa to vezie, pane, už letím. Ďakujem ti. Želám ti dobrú chuť, pane. Nemôžem sa dočkať, čo to bude. Vyzerá to dobre, aha. Vezmi si, Zlatko, kúsok mesa.